Sveti, ráno som sa tu bola prejsť a našla som toto. Neviem, že či to bude dostupné, čo z toho bude dostupné, ale vyzerá to na nejakú chatu opustenú. Tak ideme sa pozrieť, či sa niekam dostaneme. Sveti, ako niekedy človek musí ísť. Urbek som tieto stopy, to sú moje z rána. Lebo už som sa tu bola preveriť predtým. Že iba mačky tu chodia už podľa stôp. Bude asi zavreté. Aha. To je zavreté z tejto strany. Iba takáto kúpeľňa je tu otvorená. Taká časť, kde mali pivnice a nejakú kúpeľňu a tak. Daj svetlo nejak, nie? Ja ho mám? Nie. Poďme pozrieť aspoň túto časť, čo sa tu nachádza. Trochu svetla, ideš prvý. Poď sa tam pozrieť. To je také pofiderné. Aha. Tak počkaj. To je mega, ale v ten stav, v ktorom to je šialený. Pozrite, aké obložené všelijakými ozdobami. Som nečakala, som myslela, že je to len nejaké skladisko, ale to bola očividne tiež chatka. Taká kuchynská časť. Ešte všade nejaké veci. To tu na malom priestore hrozne veľa veci. Pozrite sa, čo je taká skriňa s vešiakmi a s nejakým vecami. Držme to. Nejaký obraz tatranský. Čo tatranské? Som na to vstúpila a vidíte vešielky. Takže to bol len taký milý video navyše, ale proste nedalo mi to ísť natočiť. Takže sledujte ďalej, uvidíme sa na ďalších zaujímavých miestach.